Naša Lariska, to je baba. I do voza, i do koča. Miša, prestaň. Larisa je najlepšia ukrajinská policajtka, jakú poznám. Jednoduchá, pracovitá a pekná. Kto si túto babu získa, ten má vyhraté. A ja nehovorím to len tak do vetra, Kryš. Hej, veď ja ju poznám, viem. Tak, kto si dá koláčik? Sofinka piekla. Poďme to rovno do koša a budeme sa tváriť, že sme to zjedli. Ale no tak, snažila sa. Aspoň to ochutnajme. Ja to risknem. A ja už radšej pôjdem. No, stoj! No, veď ešte. Ani nezačala poriadna zabava, hej. Zábava? No a ne? Tak pekne hrajú od podlahy. Čo, nepočuješ? A to čo robíš? Tancuješ? Ja myslím, že dostáva infarkt a umiera. A za mladí, čo sme sa nabehali po tých tancovačkách, ne? Míša, nechcem ti kaziť radosť, ale už nie si mladý. Jo, ale ty, počúvaj, čo, no mi taká nuda je, však ja na tvojom mieste beriem tu do tanca kočku a idem. Ty, o čo sa to tu pokúšaš, prosím ťa, odkedy na gulášovkách tancujeme? Dobre. Kryšo, veď aspoň vezmi slečnu tam do hasičárne ukázať tú vašu výbavu. Rozumieš, vercajk, hadice, striekačky, no ako to všetko funguje. To mám urobiť akože prednášku o hasičskom výstroji. No a kto iný tu má prednášať o požiari, ako nie hrdina Svetišoviec? Vieš čo? Dobre. Kryšo, poď a urob mi prednášku o hasení. Dobre. Kryšo. Ty o čo sa to tu pokúšaš? Čo, ty to nevidíš? Čo? No, jak to medzi nimi iskry, jak na bruse na karbobruska. Medzi kým? Medzi nimi? No jasné. Však to až oči kole, ako si rozumejú. No, včera, keď prišiel Kryšo do ženevho obchodu, som si to všimol. Keď na seba pozerali, sa zapírili. Čo myslíš, na čo som tu priviedol Larisu? No, ty chceš dať dohromady? A ty nechceš, aby zabudol na Petru. Veď sám si mi hovoril, ako ťa to hnieva. No, poď. Ty si úplne mimo.